Zdravím, v tomto videu vám ukážem, ako sa hrá IMT Smile, nedá sa ujsť pravá ruka, čiže ako sa to brnká. Dva typy brnkania sú tu, jedno je v slohe, druhé v refréne. V slohe máme a v refréne potom ľavá ruka pri nedá sa ujsť. Takže naša postupnosť bude vyzerať takto pri slohe. Alebo ešte raz, iba pri jednom akorde vám to ukážem. Rozložíme si to teraz na časti. Prvá časť je iba dvakrát úder dole. Veľmi jednoduchý. Môžeme si ho dať pomalšie. Druhá časť je, jak sme išli dole a dole. Ideme znovu dole, hore. Takže dole, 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 hore. Skúsme si túto časť. Túto časť odporúčam párkrát zopakovať. Ďalšia časť je teda, že pridáme tam dva údery. Takže ideme, že dole, dole. Takže máme dole, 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 hore a dole, dole ešte pridáme. Ešte raz. A posledná časť, to už je iba jeden jednotlivý úder na konci. Ale predtým si to musíte zatlmiť, takže ideme. Zatlmenie si strún a brnknutie, to je posledná časť. Zatlmím, brnknem, zatlmím, brnknem. Celé dohromady. A ešte raz. Potom tam meníme akordy, to vám ukážem, trošku sa odsuniem. Tak aby ste mi videli aj ľavú ruku, verím, že budete vidieť, tam máme A mi, G, F7 maj. To sú naše akordy. Dobre. A teraz sa presunieme na refrén. Refrén sa hrá takto. Znovu ho budeme cvičiť na jednom akorde, takže na jednom akorde na C-dure znie takto. Dobre, a teraz si ho rozložíme na menšej časti. Takže, ideme na to. Najprv na začiatok máme dva údery. Veľmi jednoduché. Ďalej pokračujeme, že to znamená dole, hore, dole, hore, dole, dole. Ešte raz. Dohromady nám to bude znieť, že najprv začneme začiatkom. Pomalšie. Čo urobíme ďalej? Túto našu druhú časť, ktorá znela takto. Zopakujeme ju ešte raz. To znamená, že bude to vyzerať ako veľmi jednoduché. Dohromady teda dostaneme prvú aj druhú časť. Druhú časť. A znovu druhú časť. Koniec máme už iba dva údery dole, alebo niekoľko úderov dokonca taktu.
niečo také. Už iba údery dole. Takže poďme na to od začiatku. Druhá časť. Znovu druhá časť. A to už je tretia časť. Dáme si to ešte raz celé. Tým pádom zvládame refrén. Keď ju budete zvládať na ľavej ruke, tak sa môžeme presunúť už aj k akordom, ktoré vám ukážem. Takže začiatok. Zmena. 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 A takto dokola. Až nakoniec sa dostaneme k normálnemu tempu. Verím, že vám toto video pomohlo. Akordy si možno ešte budete potrebovať doladiť do tohto rytmu podľa toho, aké akordy sú v skladbe, ale verím, že keď sa naučíte už tú pravú ruku, tak bude oveľa jednoduchšie naučiť sa celú skladbu. Prajem veľa úspechov pri učení sa a verím, že vám to čoskoro pôjde.